Názor je subjektívny postoj jednotlivca k určitej téme, situácii alebo javu, ktorý je formovaný kombináciou faktov, osobných skúseností a hodnôt, môže sa časom meniť na základe nových informácií a skúseností, je ovplyvnený sociálnym a kultúrnym kontextom, nie je automaticky správny alebo nesprávny a môže byť založený na hĺbke poznania a analýzy. Dávam ti 2 minus za čítanie. Ja si dávam 3 minus za zrak, ale tak akože no, som si nedala okuliare. Áno. Áno, lebo som po nich šiahla a potom som... No dobre, takže vieme, čo je názor, hej? Dajme tomu. Dobre, v dnešnej dobe má každý názor. No a toto je taký nešvar, sa nám tu rozmohol, že musíš mať názor na všetko a na všetkých. A moja otázka je, že či musíš. Jedna vec. A druhá vec, že keď ho už teda máš, tak čo je to pred tým, čo sa deje? Ako si ho vlastne utvoríš? Nemusíš mať názor na všetko. A prečo ľudia majú názor na všetko? Lebo je instantná doba, v ktorej máš nespočetne množstvo informačných vstupov, z ktorých na teba idú rôzne informácie a máš taký akože tlak na to, aby si o všetkom niečo myslel. Pretože máš aj také, že vieš, že vidíš aj to, ako sú potvrbené tie informácie, hej? Že či už sú nejakým spôsobom vedené k tomu, aby si správal názor na jednu stranu, na druhú stranu, alebo aby sa možno nejako akože tie veci polarizovali. Zároveň akože celková táto politická kultúra prispieva k tomu, aby si zaujala stranu a mala názor. Hej? OK, no. Či si s nami, alebo proti nám. Dobre, ale to je evolučná vec, že oni a my, hej, tam neviem, či úplne sa chceme dneska dostať. No ale pointa je, že nemusíš mať názor na všetko, pretože nie si expert na všetko. A nie je hanba priznať to, že niečo nevieš a že niečo nerozumieš. No a to je presne to, kde som smerovala tou svojou otázkou, že či... No ja som ti odpovedal. Nemáš za čo. Že prečo je pravdepodobnejšie, alebo že viac prítomné v tom priestore, že každý má názor na všetko a nie, že OK, tak poviem, že neviem. Že prečo to neviem je také komplikované a názor utvoriť nie je komplikované. Lebo pre mňa je utvoriť si názor, že komplikovaný kognitívny proces. Si sa opustila, pani filozofka. Ale chápeš, čo tým myslím? Že je jednoduchšie a pohodlnejšie v tom dobrom slova zmysle povedať, že neviem, ako povedať, že toto si myslím a potom urobiť zo seba idiota, že to tak nie je. No, má to dve roviny. Hej? Prosím ťa, vysvetli mi to. Jedna rovina je, že ľudia si neradi priznávajú nevedomosť. Ale sami pred sebou. Áno. No. To je číslo 1. Hej? No. Číslo 2, čo si povedala, je, že paradoxne to, že ty zaujímaš nejaký názor a následne zistíš, že je chybný, tak je malá pravdepodobnosť aj v dnešnej ako kebyže dobe rýchlych informácií, že ťa niekto prichytí v úvodzovkách bude stíhať. Ale nemyslím trestne stíhať, teočko, hej? Ale trestné oznámenie. Rozmýšľam, že to. Čo? OK. Ale to, že niekto bude akože dohľadávať to, že si sa mýlil a že ťa bude s tým konfrontovať. Hej, že pokiaľ nie si nejaká možno politická figúra, ale keď si bežný Jozef Mak, hej, tak akože to, že napíšeš niekde status o niečom, že myslím si, že vrabce žerú proste ľudí čokoľvek, hej, a ty následne ten status vymažeš, zmizne, tak akože kto ťa bude konfrontovať? Ten, kto to screenshotol. No, akože to... napríklad, hej, ale keď si Jozef Mak, tak akože nikoho nezaujíma. Nemáš following. Nemáš following, hej, nemáš Jozef influence. Vieš, proste. Takže, no. takže... Čo by urobil Jozef Mak, keby bol influencerom? To by... A hlavne ide o to, že myslím si, že je tam aj ten sociálny tlak. Hej, že na to, aby si
sa vyjadrila k tým veciam. Vieš, že to, čo sa deje, hej, a vláda a ideme protestovať a ideme proste, teraz sa dejú proste vojna na Ukrajine, teraz sa deje izraelsko-palestínsky konflikt a na všetko mám názor. Hej. Ale... A si zober, že ja Ty si nemal týždeň hlas a teraz akože ja sa nechytím, hej? A si zober, že ja, politológ, vyštudovaný, politický marketér a politológ v jednej osobe. Počúvame, to je strašná kombinácia. Nemám názor na akože určitú časť akože politických a spoločenských konfliktov. No. A to by som mohol mať názor. A bol by kvalifikovaný. Prosím ťa, expertný takzvaný. Áno. Mhm. A nemám. A nebojím sa priznať, že ho nemám. Lebo ty si odvážny. Ja som... Ty si taký ten odvážny s odvahou. Ja som muž maskulín. To budeme natáčať najbližšie. Toto, ja ti vytrem tú maskulinitu, ale počúvaj ja neviem, čo si prineseš, aký pekač. Počúvaj ma, ty si povedal, že počkaj, ja som si tu urobila poznámku, ty neprerušuj môj ten vedomostný kognitívny proces. Že neradi si priznáš, že nevedomosť sám pred sebou, ale to je jedna vec, že keď niečo neviem, ale že podľa mňa je väčší problém sám pred sebou si priznať, že zhovadiť sa. Že proste nie, že neviem, ale že som sa mýlil. Ale to sú podľa mňa, to je ten istý proces podľa mňa. Ale to sú dve veci. Ja si myslím, že je to ten istý proces. Že neschopnosť priznať si nevedomosť pramení zo strachu, ale z toho, keď že sa si zhovadíš. priznávaš nevedomosť, tak tam nemáš kognitívnu dizonanciu. Keď si priznávaš to, že si sa mýlil, tak musíš pochopiť v jednom momente, že niečo je inak, ako ty si myslíš a stretnú sa ti dva svety, z toho je jeden tvoj. Ale toto pri nevedomosti nemáš. OK. Akože tuším, kam smeruješ, hej, ale je to celkom meta. Mne tu evolučnému biológovi, neurochirurgovi. Chápeš, čo ti hovorím? Rozumiem. Čiže je rozdiel, keď... áno, už rozumiem, čo chceš povedať. Ja to priblížim túto našim divákom, hej? Podľa mňa divák pochopil skôr ako ty. Akože... Nie, že je rozdiel, keď príde nejaká informácia, hej, že dajme tomu, hej, teraz ma napadla strašná vec, to nemôžem povedať, ale hej, že no daj nejakú informáciu, na ktorú môžem mať názor. Ježiš, ja neviem. Ako mi napadajú také, že to je tak kontroverzné, kokso, že... A že pokom to mám. Halo. No dobre, dajme tomu, hej, že budeš mať názor, že príde nový vírus. Ale mne ho nevnúkuj ten názor. Ty povedz, že máš taký No, názor. mám proste toto, hej, že HIV prišlo z opíc, ne? To bola taká bola taká konšpiračná teória, ne? Že ľudia sexovali s opicami a že vlastne preto máme HIV. Či nebolo? To nevieš? Ja neviem, aké HIV ty študuješ, ale akože to sa ku mne nedostalo. Nie, počúvaj. No, ale, nechcel som povedať, že ja neviem, s kým ty máš sex, ale... No s opicami nie. Ale Jakub, akože ja neviem, tento konštrukt ma obišiel. Nie. Nie, vôbec. Ja som chcel povedať niečo, ale radšej... Nie, ja viem, čo si chcel povedať a mlčíš. Dobre, raz, dva, tri. No, počúvaj. No, ale že je rozdiel, hej, že keď ty nevieš, čo je HIV, hej, a niekto ti povie, že HIV prišlo z opíc, hej, tak ty môžeš povedať, že neviem a nespôsobuje ti to žiadnu akože dizonanciu versus, keď si ty myslíš, hej, že prišiel z delfínov a ono prišlo z opíc. Vieš? No a zrazu si taký, že musím si priznať, že proste to neboli delfíny, ale že to boli opice, ale potom ešte zasa za pár rokov zistí, že to neboli ani tie opice, vieš? Takže máš problém. Aký podcast, taká virológia. No, počúvaj ma. Mendelov by bol... Počúvaj ma ten akoby s tými hráškami, neviem čo. Dobre. Toto ale nie je téma podcastu. No veď, HIV. Môžeme sa vrátiť k lebo podcastu. Lebo ja tu mám tiež akože 5 bodov, jak si spraviť názor. Prosím ťa, no tak mi povedz. Ja by som bola veľmi rada, keby sme túto verejnosti edukovali. Dali jasný jednoduchý návod áno, maximálne o 3 bodoch.
Za toto som ja štrngal kľúčami. Ty Pred tvojim domom, aby si konečne dával návody, ktoré môžu proste byť použiteľné. No, dobre, čiže vieme, čo je názor, hej? No. Dajme tomu. Ja som dala definíciu. Ale veď áno. Dal si lepšiu? Nie. Platí moja. Ja som ti dal príklad. Hajve. Kámo. Dobre, čiže z čoho, čo by malo byť pred tým, kým vyslovím, ja si myslím, že...